dokázali veľmi jasne formulovať naše požiadavky, dokonca až politického charakteru, lebo tam nešlo len o to, že si ideme vydiskutovať nejaké, že čo chceme, nechceme a vyzývať k dialogu, ale skutočne už išlo o spoločenské zmeny, ktoré boli už také v obrysoch, ale sme ich vlastne možno vtedy prvýkrát komunikovali. No my také s humorom to nebolo a s úsmevom, lebo to sa dnes na to tak dívame ako láskavo, že aká to bola sranda, ale vtedy sa jednalo v zásade o nepovolenú demonštráciu. Áno, o nepovolené zhromaždenie, na ktoré mali plné právo tam prísť s obsami a rozmlátiť nás obuškami. Toto bolo prvé také verejné organizované vystúpenie po tej sviečkovej demonštrácii, ktorú rozmlátili. A potom, čo sa vlastne v Prahe bol Palachov týždeň a tie stretávania sa, ktoré tiež končili vlastne veľkými bitkami, tak sme sa stretli my v Bratislave. A ja som sa to dozvedel. Tak to je, že čo ťa motivovalo tam ísť? No idem to povedať. Ja som sa motivovalo ma to, čo som tam napísal do toho blogu. Sebaúcta. Pretože život v tom socializme to bola jedna veľká frustrácia života v klamstve, v nedostatku a v trvalom ponížení. Pretože oni nám stále rozprávali, ako žijeme v úžasnom systéme, aká je to demokracia obrovská, ako sa máme dobre. Ale človek, keď konfrontoval tú pravdu, tie noviny s tou realitou, tak to bolo jasné, že to je lož. Čiže my sme žili lži, ale kto sa ozval a povedal, že to je lož, tak toho umlátili. Takže to bol systém založený na klamstve a násilí. A to bolo trvalé poníženie, že my sme museli toto znášať a nič sa s tým nedalo robiť. Okrem tých samozrejme kolaborantov komunistických, ktorí preskočili na ich stranu a tí si žili ako prasce v žite, tí sa mali dobre. Ktorí z toho ťažili. To bola cena tej kolaborácie, však či s nacistami, komunistami, často to boli tí istí. No a takže toto bol boj za vlastnú aj sebaúctu svojím spôsobom. Toto so mnou robiť nebudete.